Vítajte na IT Gala. Som rád, že ste prišli. I think today on the IT Gala, we've seen a lot of interesting personalities and a lot of interesting products, which are a role model, I think, for young people here in Slovakia. One of the big trends we're looking at there also with T-Systems is AI. We think that it has a great future, and if we embank on that as an industry here, if we embank on that in the country here, I think there's a great future ahead. IT Gala 2019, milí priatelia, máme to za sebou. Ocenili sme tých najlepších vlastne v rámci IT Oscarov za rok 2019. Firmy, osobnosti, produkty, jednoducho všetko to máme zmapované. Možno také jemné zamyslenie odo mňa na záver je, že sme 5 miliónová krajina. A čo sa týka IT skillu našich ľudí, je to neuveriteľné. Ovládli sme už rôzne zahraničné spoločnosti, Spojené štáty, Ázia, Nový Zéland, rôzne. Naši šikovní IT ľudia sú po celom svete vo fantastických projektoch, tak si ich treba vážiť, treba od nich nabrať skúsenosti, pretože sme IT Tiger uprostred Európy. Ďakujeme veľmi pekne, IT Gala 2020, budúci rok už sa na vás teším.